A poďme Slavia! Slavka, poďme do toho! Slavia! Do toho! Slavia! Do toho! Si neohluchol, keď si šiel po píňom. Svojho. Miro, máš ho, poď. Dobre, hraj! Naša! Komu? Nedaj mu! Nevadí ti to, ukludni sa, znova, poď, nenete čarevu. Poďme Slavka, poďme do toho, Slavia! Slavia! Jo, ešte, že tam je ten flexa. No, bože. Leží tam, hej! Hej do nás tu. Co kýpať? Aký má široký hlasový fond ten pán. Stupňuje to. Poďme Slavka, poďme Slavia! Slavia!
takého Homera živý takto. Fero, kúrik, šopa. No, ešte, že tak. Miro to stopne. Pískaj. Viac dáme góla, poďme! Aby tu nezbeho. Paťa to učí. Soky je to. Však soky. To je kopne. Dobrý. Poďte, ešte poďte! Tam! Boli možno seba. Dobre. No, toto je dobrá. Konečne si to rozhodili, chlapci. Ej, keby prešla. Ruka. Nie. Čo ako robí mačka v Trnave? Čo? Mnau. Čo to tam tak tvrdo rozprávajú? Ja viem. Mnau. Senici ako je... Ty kokos, taký prízvuk si ešte nepočul. No, zahoráci. Zahoráci a smiešne. Nemôže to delat. Delat, no. To oni už tak česky až. No, oni tak, presne. Československo a tvrdo. Možno oni tiež vravia mnau. Mnau? To som povedal, že keď podali mnau, že no to taká tvrdá, taká nedovarená tá mačka. A vieš, ako robiť teplý blesk? Švác. Ja som im pravil, že vieš, teplá ryba, vieš, a toto, ani že ako robiť teplý blesk, hej, a že teplý blesk, švác. Hýbaj. Ešte. Dobre. Dobre, vydýchaj a znova. Ešte vydržíš, ešte. No toto je tak. No toto, že moc skakuje. No. Rado nám to. Ferry. Ferma. On odkopni, pekne to odkopni. Ale dobre kopol. Vidíš, ešte založil útok. Chcel, ale... Stred. Prečo sa obzeral? Nemal sa obzerať. Miro, si tu zakry. No. Zober si a poď. Je to, poď. Daj mu. Poď, Miro, poď, kríž. Pekne. No, hoď mu. Výborne. Dovol si, Miro, ty vieš.
Teraz keď má robiť, tak nerobí. A keď má na hrade čistej, tak si jebne sekačku. Áno. Ivo, keď si to mal ísť, nie stáť. Ivo, to nie je basketbal, že Ivo čaká na loptu. Toto si trošku aj musíš. No, toto na kartu. Na žltú. Ale sa už raz stál pre žlté karty. Začína druhú onu. Druhú sériu, no neviem, či medzi tým už dáko dostal. Ten vedie isto tam do tých kariet, počkaj, idem to pozrieť. No pozri, koľko má. No za 5 sa stojí, nie? No. No, tak už má 6, ak nemá viacej. 6. No, ešte, že tak. Miro, tu je on taký kopný. Miro, si tam stav. To má najlepší strelec, 19 gólov. A na žlté karty? Poď! Máš tie karty? Adrian Alexa 6, to sú No, 1. tak toto si jedno, no. Daj mu, daj mu. Dobre. Keby videl, ja mohol mu hodiť. Prikry si ju, Ivan. Krásne. Ivo, to je chlap prekvapenia. Takýto. Dobrá. No, fúka ti vietor. Asi si myslel, že ti bude slnko nesvietiť. Ovplyvňuje ho iný faktor. Áno. A ja mám radšej, keď druhý polčas tu na útočia. Super, Radko. Konečne dal. Keď ma dá nejakú loptu, tak... Keď hlasí, zostane. No boha. Poď. No. Ježi. Výborne, Ivo! Že tam nikto nebol. Veru. Super, ale čo vedel, že on normálne však Kartu správne. Však išiel normálne na volej a on mu tam letel. Áno. Dobre, nech sa rozsypú psychicky, to bude voda na mým pre nás. Bá, 16, kúkaj. No, ako keby roh bol. Všetci sú pred. Daj mu. Marek tam je. Fero.
čo zase hubujú, nič nebolo. Bože, ako z cukru. Ivo má ťažký odkuch. No. Toto ani nebol šlapak. Chcelo by to gól s imami. Akurát prídem, bude 16:00 však. Hodinka do 17:00. A čože plánuješ? No je futbal. Čo futbal? Rúža Trnava. No veď ale, že čo, od 4. do 5. 11. Do piče. Vytiahni to, poď, vytiahni to, považam. Čo má vytiahnuť? Není 11. Vytiahol to, aha. Áno. Tak. Vytiahol to. Ale mne sa zdá tiež, že to bolo predo, len sa zvali do 16. Časy to bola čistá. Poviem tú zastávku skávať asi nebolo. Vytiahol to. A Pískal, veď pískal. To budú chcieť vidieť na zázname. Čo? Už to nezmenia, no. A vytiahol ju. Už to nezmenia, no. Aj keď bolo to také sporné, fakt na tom rohu to bolo, ale... Ale dobre kopnuté, ne? Si to. Len teraz sa nesmie Staško dostať na koňa, vieš? Zakrytá, aj on čo? Radovan sa mi zdá, že hej. Poďte! Poď si to, poď. Bože, veď mal ísť. Aha, padlo mu. Kurňa, sa to pozerajú. Musia sledovať loptu. Veď to hej, ale... Čo? Joj. Kámo, to sú dobré centre, nebezpečné. Dobre, no, keby mali takého Iva tam, ako máme my. Dominik! Ale rýchli sú. Nahrajme! Karta. Bavič ho dohral ako chcel. Koho to Radovana? Hej. Ako
akože ak by bolo na mne taktika, tak si Ivo by išiel trošku viacej dopredu a za ňou by šli. Oni to. To majú robiť, oco im to aj káže. No, veď, ale to nerobia. To je... Šimon pred ním a oni zbiehajú. Ďalší problém je, že dokopnúť. Poď. A za mňa poprosím ti zajtra niekde zahrať. To je môj oco? Čo? To je môj oco? Pri Vojovi Gajerovi? Neviem. Možno hej? No, dobre. Dobre, znova pokračujeme, znova tu hráme na ich polovici. Každý hráč, hráte to. Hráčov, znova, pokračujeme. Hráme. Naši, hej. Zberáme my to, poď. Naša! Ďakujeme za výkon. Oni strašne idú potom ako pol duna. To je ono. Krásna. A daj mu! Dobrá. Mohol ešte posunúť. A dobre. Féro, nážu. Dobre, počívaj. Ivo tam dá nohu, ale už má. To je ončo.
No, vonka, Peťo, vonka. A ešte je tam. Výborne hodené. No. Hore hlavu. Máš. Poď. Šuň. Musíš. Ako ešte boje, Vlado. Lepšia bielka. No, preto. Miro. On, a vystúpi si vtedy, keď... No. Miro! No konečne. A teraz ho má ho, poď. Teraz vieš, Miro, teraz poď. Bože, ešte, že máme taký zlý terén, lebo ináč by sme asi prehrávali, keby lepšie si... Urá! Von, nie? Nie, bo dobrý, keď ostanú prvý, tak či tak. Kto boli prvý? Nie. Oni Staškovi budú obod. Čiže stále budú robiť. Rosina už nepredbehne, lebo tá prehrala so Staškovom 4 týždni. A koľko má Rosina? 3 stratu či 4? Rosina má, počkaj, my teraz máme 33, Rosina mala 29, 4 body. 4 body, čiže ak Rosina vyhrá, tak 1. A Rosina hrá s Bytčou, takže to vyhrá. Takže to bude nahustené, prvé 3 miesta, o bod. Staškov je jediný, kto ešte neprehral. No, a iba 3 góla dostali. Koľko dali? 6-4. Byča je predposledná. No. Budeme hrať Byčou doma. Ale Byča je predposledná, lebo Sa im to rozpadlo. Všetci dobrí chodia za Ačko. A že odišli aj do iných dorastov z Bytče. Hlavne do Ačka chodia. No! Poď ho! Pošalili si ma. Ešte, že toto je posledný zápas, pol roka kľud. Ach bože, to je radosť. My ešte 3 gola. To vy tak neskoro hrávate? Ešte máme... No bože. Výborná, Radovan! Bože, zlatý Rado.
máme ešte Maďarov a Prešov a Bystrica. To by mali byť body, nie? Z toho, či? Minimálne 9. A koľko že si chcel ešte také extra? Ale nie, ale Dunajská to bude ťažké, to bude, keď Dunajská má 20 bodov, my máme 19, čiže tam bude, vieš, kto pôjde vyššie. A potom ešte tam je, že ešte Prešov, tí teraz idú dobré výkonmi hore. Hej. A ešte tam je Bystrica, no a tá je predposledná. Marek. Ale každý zápas je ťažký v tej lige, by si sa čudoval. Teraz sme hrali s Košicami, čo ešte vôbec nevyhrali a prehrávali sme 1-0 a len tak, že do konca polčasu sme ešte otočili. Keby polčas 1-0 pre Košice, tak by sme ťažko vyhrali. My sme boli nervózni. Ale dokázali sme rýchlo odpovedať na gól a potom sme ešte dali v 35. minúte na 2-1 a potom už sme iba kontrolovali. Kde vidíš Slávku? Aká Slávka? Je Slávku poznáme z kredenca. Ja už chcem jesť. Ja. Pri futbalíku má koláčik, maminka spravila, jojka počíka, koláčik k tomu dojde. Ja si tam 5 krov za 39 centov som si byle kúpil 4 pakle. Vakcie sú aj v Tesku. A v Tesku sú to koľko? 39 tiež? Slávka. Chlopi. Kto ide hrať? Erik Janovec. Erik, gól v 83. minúte tipujem. Bože, to dá by si opravdu. Ja si sa neviem. Čo si chcel dať? GoPro? Kámo, lietajúceho drona, keby si kúpiš a tým keby kameruješ zápas. To by boli zostrihy. Ako Lige majstrov. Alebo ty by si týmto kameroval a ja vrcholím. Ale počúvaj, oni tam v Lige majstrov, oni nemajú drony. No, oni majú tam na tých špagácich. Na špagátoch. No, tam majú kamery, ale to je riadne dobré. Žinku, dávne, tam revečujúce špagáty. Hej, a cez týždeň tam sušia dresy, keď operú. Len si to dajú nižšie, hej. Vystrel. Ťažký frajer. Kto šodové? Sitko. Sitko? Budeme aj Erik. Počúvaj, v Belej hral 3 minúty a dal góla. Ďurájem 83. minúta, už sa budeme radovať. Nie, toto je dobrý futbal. Chýbajú tam góly. Bol by som radšej, keby to skončilo 4-3 ako 1-0. Aj, škoda. Keby si ho podvihol. No, a toto je zle. Petrík to má Petrík. Dobre, už sa zaondil. Ale... Už sa zaondil, dobre, tak. Fú. Daj mu. Veselu, tak. Marek. Dobre.
Jakub, pomôž im, Jakub. Čisto, krásne. Výborne, Ivo. Nestihne, Rado, Mažo. Nič nebolo, Ježi. Basketbalista. Ešte. Poďme posledu, Vlado. Dajme go. Bože, keby prešla. Striedanie, mám zo všetkého najradšej. Čiapku na čo má? Dobre, čo má? S čiapkou nemôžeš hrať? Ani muslimovia, keď hrajú futbal, nemôžu hrať. Či muslimky s búrkou? Tie majú. Tie futsalistky si videl? Tie hrajú s tým. Bože, to vyzerá ako ninja ona. Dneska bude krátky zostrih zo zápasu. Iba šance, no. Góly nič? Aha, ani šance nie sú. No ve to. Aspoň nemusím predĺžovať pesničku, ktorú som tam chcel dať. No pesničku, poďme. Ktorú? To nepoznáš, to ani nepoznám. Už nejdeš dať druhú? Idem dať druhú. Nemôžem dať stále rovnaké. To už začína na nervy liesť. Aha. A čo si chcel dať akú? No to ja neviem, ako sa volá, tam nikto nič, no vraví, tam si tam zo pár slov. Taký instrumentál, hej? Áno. Taký akčnejší ako euro. Daj. Jože si začal oného Super Maria zvučku napodobňovať. Nie. Poďme, pritačíme Slávka, poďme do toho. On zachrípol. Fero. Miro. Musíte ísť tam. Podivo. Dobre, Mirko, hodnú! Soky. Poďme Slávka, poďme, pritačíme, poďme Slávia. Čo ti vie? Tak. Daj, Sokina! To je ona. Kúpili zastávku novú rohovú, lebo keď hrali na posledný stadión, tak Stovci zlomili, hej, keď oslavoval gól. Kopol do nej, takže zlomil.
ani žltou nedostal. Ježišmária. Poďme Slavka, poďme, zabojujeme ešte. Slavia, poďujeme. Poďme tam. Výborný Radován. Rado, to je dneska asi najlepšie. Výborné Slavia, prikladíme. Slavia. Gloria. Slavia. Vy ste dobrí, vy ste dobrí. To je lepšie. Čo? Nevydalo. Čo sa stalo? Čo to baví? Bude nový podmas a bude aj trošku možno inakšie video, lebo budeme to strihať v inom programe, nie v Movie Makeri. Adobe Premiere Pro. Uvidím, čo to bude zač. Áno, to dobre strihnem. Fero, to... Vzal. Veď tak. Bedíček. Budíček. Tu na kto nevie, že to je z anglických slov. Bedíček, no. Ale budíček. Bedíček, to je... Vy sa nechcete vieš, že ja toto znám. No jasné. Bedíček. Budíček. Kopnutá lopta mala by na Iva a Ivo by to štrajchol, ale tak to by ubehol. Strašne čudo od tých súbojov, čarný. Všetko ale vedíš. Teraz to príde. Radogol. Ale do jezdy. Dve minúty. Nasledný čas. Stretnutie. Nemáš.
Daj to Patko hore! Jaj! Kto je tam? Kto je tam? Fantazia, Erik, super, Erik! Minuutti pane kohti, koti! Zabojujeme a je vás podržíme! No, veď vám stačí udržať, chlapci. No toto je lopta, to čo je za... Poď ešte, Ráďu! Máš ho! Čo bolo? Ach jaj. Aďo, vynikajúci! Výborne, Slavia! Slavia! Heja, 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 Slavia! Vynikajúci, nič nehovorí! Slavia, poďme do toho, Slavia! Do toho, Slavia! Do toho, Slavia! Do toho! No, taktické. Výborne, Dominik! Zatleskáme Dominik! Výborne, Dominko! Poď za mňa! Ľava! A niekto, pozri, koľký je tam priestor. Pozri sa. Ďakujeme, chlapci! Výborne, Slavia! Výborne, Nero, čo robíš, Nero? Chcem prejsť, ale nechcem byť v zábere. Bože, tak sa zohni a prejdi, ne? ďakujeme ešte raz Urdovi a hlavne za tej Slavici. Za predvedené výkony. Bol to ozaj prvý trojný zápas. Nestihlo zaznamenať. Takže ešte raz všetkým ďakujeme. Ďakujeme, chalani, ďakujeme. To bude prvý pojesený. Slavia Starko. To začeruje srdne prehral. Slavia. Na prvý, Slavia. To ešte neprehrajte. To predko Slavia. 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 Heja, heja. Heja, Slavia. Levi, Šefo, koľko tam zastav? Ja